Svätý Rafael od svätého Jozefa hovorí: Mária, sídlo múdrosti, oroduj za nás, ľahkomyselných. V knihe Múdrosti inšpirovaný autor kladie do úst hlúpych ľudí slová vyjadrujúce ich životnú filozofiu. Krátky je a trudný život náš. Nie to lieku pre človeka na konci. O nejakom záchrancovi z podsvetia tiež nikdy slýchať nebude. Veď len náhodou sme povstali a neskôr budeme, ako by sme nikdy neboli bývali. Sila nech je mierou našej spravodlivosti, lebo slabé sa ukazuje neužitočným. Striehnime na spravodlivého, lebo je nám na ťarchu. Dnešný človek často myslí podobne. Nemá väčšie problémy zbadať znaky pominuteľnosti. Sú také očividné, tak veľmi sa vnucujú očiam, predstavivosti a pamäti. Starnutie človeka, smrť blízkych osôb, nehody a katastrofy, striedanie ročných období, celý kozmetický priemysel, maznajúci ľudské telá až do absurdnosti, len aby zadržal proces starnutia a zaistil pocit mladosti. Ľudia majú telesné oči, ale často sú slepí duchom. Zlyháva im zrak srdca, ktorý umožňuje získať evanjeliovú múdrosť, schopnej správne zhodnotiť prebiehajúce udalosti. Žiť múdro znamená nasmerovať pozornosť srdca na znaky pominuteľnosti, ktoré odkazujú na plynutie času a nutnosť prijať zodpovednosť za vlastné rozhodnutia.